Čo vidím, čo počujem je séria podcastov divadla Spoza voza, ktorých témou je mapovanie životných úskalí slabozrakých a nevidiacich ľudí na Slovensku. V rušnom mestečku na západe Slovenska, kde sa každý niekam ponáhľal, žila mladá žena menom Lucia. Bola to energická a nezávislá žena, ktorá mala rada všetko pod kontrolou. Až na jednu vec. Lásku. Po niekoľkých nevydarených vzťahoch sa rozhodla, že na lásku už nemá čas a sústredila sa na svoju kariéru v marketingovej firme. Každý jej deň mal rovnaké a veľmi rýchle tempo a častokrát sa zahrňala aktivitami, ktoré boli nad rámec jej práce. Jednoducho workoholička. Jedného dňa, keď sa Lucia chystala odísť z práce, všimla si, že pred budovou stojí muž s bielou palicou. Videla ho už niekoľkokrát, vždy na tom istom mieste. Ale nikdy nebola dosť odvážna na to, aby sa s ním dala do reči. V tento deň sa však niečo zmenilo. Premohla ju zvedavosť. Ahoj, čakáš na niekoho? Ahoj. Áno, čakám na svojho brata. Aha, jasné. On ma vždy po práci vyzdvihne. Ja som Lucia. Vidím ťa tu často, pracujem v tejto veľkej budove. Teší ma, Lucia, ja som Tomáš. Naozaj? Ja tu tiež trávim dosť času. Niekedy som si trávil čas tak, že som počítal, koľko ľudí prejde okolo mňa. A neskôr som sa na to vykašľal. Zaujímavé, Tomáš. Ty si nejaká manažérka? No, pracujem v jednej marketingovej firme. Prečo? Nož, pôsobíš na mňa tak stroho, ale pritom organizačne. Čože? No, to je vtipné. Nož, moju prácu by si asi neuhádla. Skúsim to. Programátor? Blízko. Kybernetik. Vývojár. Som zvukový dizajnér. Prosím? Pracujem na audioknihách a hrách. Tak, ale to znie úžasne. Ako si sa k tomu dostal? Vždy som mal cit pre zvuky a keď som prišiel o zrak, musel som nájsť spôsob, ako využiť to, čo mi ostalo. A tak som našiel zvuk. Je to niečo, čo mi dáva zmysel a slobodu. Brutálne. Od toho dňa sa Lucia a Tomáš začali stretávať častejšie. Vždy sa pri jej odchode z práce stretli a rozprávali sa o živote, o hudbe, o všetkom možnom aj nemožnom. Tomáš ju prekvapoval svojou životnou múdrosťou a Lucia si uvedomila, že sa na tieto rozhovory začína tešiť viac a viac. Jedného večera, keď sedeli na lavičke v parku, Tomáš sa obrátil k Lucii s jemným úsmevom. Vieš, Lucia, ešte som nikdy nevidel tvoju tvár, ale cítim, že by som ju rád spoznal. Ako to myslíš? Mám jeden spôsob, ak dovolíš. Tak, dobre teda. Lucia s úsmevom prikývla. Tomáš si jemne položil prsty na jej tvár a začal ju mapovať. Dotýkajúc sa jej líc, nosa, pier. Lucia sa zachvela, ale nie od strachu. Skôr od vzrušenia. V jeho dotyku bolo niečo hlboké a úprimné. Máš nádherný úsmev. Cítim to a takisto ako sa ti oči rozžiaria, keď sa smeješ. Ty máš úžasný hlas, ktorý ma vždy rozosmeje. Časom sa ich priateľstvo premenilo na niečo viac. Lucia si uvedomila, že Tomáš je muž, s ktorým si dokáže predstaviť budúcnosť. A hoci sa láska medzi vidiacim a nevidiacim môže zdať zložitá, pre nich to bola tá najjednoduchšia vec na svete. Ich vzťah bol plný malých, vtipných momentov, keď Lucia musela napríklad Tomášovi vysvetľovať, ako vyzerá jej obľúbený film, alebo keď Tomáš naučil Luciu spoznať svet prostredníctvom zvukov a dotykov. Jeden večer, keď Lucia pripravovala večeru, Tomáš sa jej spýtal.
Vieš, Ľudská, keby sme mali dieťa, čo myslíš, po kom by bolo? Po tebe alebo po mne? No dúfam, že po tebe. Malo by úžasný zmysel pre humor a trpezlivosť. A ja dúfam, že by bol ako ty, plné energie a optimizmu. Tak to budeme musieť zistiť. A tak v mestečku, kde sa každý niekam ponáhľal, si Lucia a Tomáš našli čas na lásku, ktorá bola rovnako výnimočná ako nečakaná. A hoci Lucia na ňu nemala čas, Tomáš jej ukázal, že práve láska je to, čo dáva životu ten správny rytmus. Počúvali ste podcasty o živote slabozrakých a nevidiacich ľudí, ktoré vytvorilo divadlo Spoza voza v rámci projektu Čo vidím, čo počujem. Projekt je realizovaný s finančnou podporou Ministerstva kultúry Slovenskej republiky.